Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, chcel by som vám ukázať ešte takto narýchlo jedno krásne auto. Sice nie z môjho detstva, pretože ja som ročník 88 a vyrastal som na autách z 10 rokov, ale mnohí z vás, ktorí ste starší odo mňa, vám to určite vyčarí úsmev na tvári. A tým autom je Škoda 130 Rapidka 5 stupňová. Aspoň takto narýchlo vám to ukážem, pretože ako som spomínal, mnohí z vás, ktorí ste starší ako ja, ste na tom vyrastali, jazdili ste na tom možno na zadných sedadlách, mali to vaši rodičia. Takže aspoň takto narýchlo vám to chcem ukázať a možno trošku občerci spomienky. Takže vážení priatelia, píšte mi do komentárov, koho som potešil. A moje meno je Matúš Rejta a ja srdečne ďakujem za pozornosť, že ste sa pozerali.